vítam vás pri ďalšom videu. Dnes to je video to alebo to, už to je druhý diel, čiže baví ma to točiť, preto točím druhý diel. Tu mám pekne otázky v písanke, tak poviem na to rajčinová alebo zeleninová polievka. Pre mňa je to rajčinová, tu mám najradšej, takže asi rajčinová. Converse alebo Nike, to neviem, lebo mám aj Converse aj Nike a obidvoje sú pohodlné, tak. Ale asi tie Converse. Ďalšia otázka je kraťasy alebo teplaky. Pre mňa sú to kraťasy, aj teraz mám na sebe kraťasy, je to pohodlnejšie, nie je mi v tom také teplo, takže kraťasy. Papuče alebo šlapky. Pre mňa sú to papuče, pretože mám takéto mega papuče. Veľmi sú pohodlné, sú teplé a dosť dobre sa v nich chodí, takže papuče. Ďalšie, mesto alebo dedina? Dedina. Jasná dedina. Bývam na dedine. Je to tu lepšie než v meste, pretože v meste chodia samé auta, autobusy, mestské a neviem čo všetko. A tu nič, tu je tak príjemný vzduch. A je to také lepšie. Mne sa to tu viac páči. Takže dedina. Ďalšia otázka. Členkové alebo klasické ponožky? Pre mňa sú to členkové. Klasicky sa necítim dobre, aj keď teraz mám na sebe klasické, ale necítim sa v nich dobre. Není v nich pohodlne. Čiže členkové. Kroska alebo štvorkolka? Kroska. Ja som mala aj štvorkolku, aj krosku. A kroska bola dosť dobrá. Bavilo ma to. Potom sme ju predali. A už nemám krosku. Nevadí, chcem krosku a budem ju chceť. Ďalšia predposledná otázka. Futbal alebo hokej? Futbal. Moja srdcovka. Predsa. Futbal by som neupustila nikdy v živote. A posledná otázka. Fatbike alebo BMX. Ja chcem fatbike, to je ten bicykel s takými hrubými kolesami, veľmi mega. A BMXu mám, ale tu z tých starších, nemám tu teraz novú, takže asi nie BMXu, ale radšej ten fatbike, je to viacej pohodlné. A to by bolo všetko z tohoto videa a som veľmi šťastná, pretože video s Romčom TV má 38 zhľadnutí, to je najviac zhľadnutí, čo majú moje videá, takže mega, teším sa. Tak to by bolo všetko. Ak sa video páčilo, nezabudnite hodiť like, ak nie, tak dislike nedávajte. Kúknite si video s Romčom TV, šláčkovú challenge, bolo to mega video, mega sme sa tam zabavili, tak si to kúknite. Dobre, tak čaute. BAM!